Dobré ráno, horúce ráno, veľmi horúce ráno z kempu pod Krížom, kde sme mali možnosť spať, respektíve nespať v súde, nakoľko v súde bolo neskutočne teplo, alebo vás žrali komáre, ktoré sa dostali cez škáry v drevách k dnu. Je to spartianské bývanie, čiže nemáte tam nič luxusné, jedine prične, na ktorých si môžete rozložiť stan nie, ale na ktorých si môžete rozložiť spacáky a karimatky, ale keďže máme takéto neskutočné teplé obdobie augustové, museli sme si postaviť stan, ktorý je vedľa nás. My sme si súd vybrali hlavne kvôli búrke, ktorá mala v noci prísť a nechceli sme riskovať, že všetko bude mokré a podľa zvukov hromu sa tá búrka má asi dostaviť dnes ráno. Obrovská búrka. Kokso. Vonku sa ženia všetci čerti. Je 10:45 a my vyrážame na tretí deň splavu. Rozhodli sme sa ísť netradičnou trasou a splaviť jedno bočné rameno, kde sa Malý Dunaj oddeluje. Takže poďme sa na to pozrieť. Zatiaľ nás tu privítali krásne vášky všade naokolo. Zelená váška na hentý raz. Je to skutočná divočina a vpredu už vidím rybárika, ako pristál na jednom konári, no musíme to ísť očakovať. Čím ďalej sa do ramena ponárame, tým viac sa zapletáme do popadaných stromov, konárov a hustej vegetácie. Komáre nás štípu ako šialené. Našiel si nás aj ďalší krvilačný hmyz, maskovaný za muchy. Tento však neštípe, ale priam hrízie. Po chvíli sme celí krvaví. Ukáž ešte druhú. Aj na takomto odľahlom mieste nachádzame kopec odpadu, najmä nespočetné množstvo fliaš, ktoré sem naplavil prúd. Snažíme sa vyloviť aspoň časť tejto pohromy. Loviť smeti z vody je náročné, no zanedlho sa dozvieme, že tu nie sme jediní dobrodinci. Situácia sa zhoršuje. Cez ozrutné kmene stromov nevieme naše plavidlo prepraviť. Musíme z člna von. Najprv však skúšame dno, či je skok do mútnej bahnistej vody bezpečný. Odľahčená loď sa dá ľahšie manévrovať. Bahno? Postupujeme hlbšie do džungle. Prechádzať cez pleť konárov je náročné. Opakujeme si nástup a výstup. No onedlho nám cestu zahatí ďalší strom. Takmer nás vyhodí z lode. Zvládame to len tak. Naozaj divočina. Neradujeme sa však dlho. Vyšiel si. Dali sme to. Pred nami je hrádzka alebo most na ostrov Malý Sihoť. Budeme musieť čln pravdepodobne preniesť a pozrieť sa, aká je situácia na druhej strane. Opäť prenášame čln, tretíkrát za 3 dní. Aby toho nebolo málo, v zapáchajúcom bahne skoro utopím obľúbené žabky. Topánku v tomto trasovisku a bahne, ale našťastie sa nám podarilo nájsť. Takže môžeme ísť ďalej do tejto divočiny. A nie sme v Amazonke, ale sme na Slovensku. Dobre, čo je? Celý sme
spodok je z malých mušlí. Sme to amazonskú odbočku okolo ostrova Malasihoď a dostávame sa naspäť na rameno, ktoré je určite viac prieplavu. Zvládli sme to a ty si nás krásne potiahol. Dunaj! Keď som pozeral Barabášové filmy ako Expedícia po rieke Omo, Ivan Tepui alebo Salto Ancel, tak som si hovoril, že toto presne chceme zažiť. Sice nie sme tak ďaleko od Slovenska, ale podľa mňa zažívame úplne podobné zážitky. Jelka, Meka vodákov. A práve tu sme stretli milého chalana Laca. Rovnako ako my dbá na čistotu životného prostredia spolu s klubom Malý Dunaj. A že prečo je to tak dôležité? Laco vám rád odpovie. Prečo je to dôležité? Tak my to máme tak, že si chceme po sebe upratať, vieš? Lebo je to dosť veľa odpadu aj od turistov, aj od rybárov, aj od hocikoho. Ale nájdeme tu aj chladničky, aj pneumatiky, aj barčov. Tak, preto máme také združenie a tam jedna z našich každoročných akcií je to čistenie Malého Dunaja. 21.9. na OZ Klub Malý Dunaj je viacej informácií o tom, takže musí sa nám nahlásiť. My ti potom požičiame čln a rozdelíme si Malý Dunaj a také 2/3 Malého Dunaja približne a tie potom vyčistíme. A potom sa ťa vrátime sem a tu máme normálne ešte nejaký guláš, country a takú zábavu. Wow, tak to je paráda. No jasné. Stredoeurópska rarita, aj takto nazývajú vodný mlyn, ktorý sa nachádza priamo za nami a ku ktorému sme sa doplavili počas našej expedície po Malom Dunaji. Je to jedinečný mlyn, ktorý v okolitých štátoch nenájdete. Trojpodlažný mlyn, ktorý dodnes funguje, ak máte šťastie. Mlyn môžete sledovať pri tom, ako sa točí a všetky závity do seba zapadajú. Okrem toho sa v okolí nachádza skanzen, kde nájdete včelie úly alebo rôzne nástroje, ktoré sa pri poľnohospodárstve v minulosti používali. A za vstupné 3 € pre dospelého alebo študenta euro 50 si túto nádheru užijete spolu s okolitým táboriskom, kde sa dobre najete alebo napijete, poprípadne postavíte svoj tábor pri splavovaní, ako máme aj my. Hej, to je super. Paráda. Zdalo by sa, že stred tohto toku bude mega hlboký, ale opak je pravdou. Môžete sa to v pohode prejsť. Takže ak vás bolia nohy z ustavičného sedenia, skočte do vody a ide sa na prechádzku. Pre dnešný deň opäť končíme. Tento diel síce vychádza už po avizovanom čistení Dunaja, no už v našom blogu sme vás na tento počin pozývali. Každopádne veríme, že táto verejno-prospešná akcia bude pokračovať ešte dlhé roky. Týmto ľuďom patrí naša vďaka a nám už nezostáva nič iné, ako sa opäť utáboriť. Sledujte naše cesty aj na sociálnych sieťach. Dovtedy, ahoj! Je presne 6:20 hodín a konečne sme si našli divoké miesto v prírode, ktoré vyzerá veľmi útulne. Nachádzame sa pár kilometrov od Potônskych lúk, dedinky, kde by sme ešte dopádlovali, ale páni rybári nás upozornili, že má za chvíľku prísť búrka, veľmi silná búrka. A tak sme sa ponáhľali, aby sme rozložili náš tábor z korej. A toto miesto nám padlo úplne vhod. V zákryte síce je tu nejaký porast, ale myslím si, že to bude v pohode.